kamerem, lebo asi na kamerem. Nie, na lipie. Minulý rok bolo fajn. Na tej Karolinke bol závod. Minulý rok na lipie bolo brutál. Na tej Karolinke dole. A to tam bol len ten jeden kopec na tej Karoline. Dva? Krásne klopenky. Blikám? Červená? Asi nie, neviem, nevidím. Blikáš. Žitá červená. Blikáš. On povie rúžová, druhý červená, tak si vyber. Co ti jebe, no? Do toho horočného dobu. Tak potom dodáva chlapci, do cestu. Tak ja však poď za mnou. Ale nestrkajte sa tam cez tú cestu, lebo tam aj vtedy rastie sa s zimnom, keď tu bol. Takú jednu tam Ja inej rýchlosti ako my. Ja myslím, že na to nemusíš mať ani rýchlosť. Stačí, keď mal kelis. No má smolu. A komu to vadí, že ja už odchádzam. No to už 15 minút. Poďte. Ja neviem, kam mám ísť. Ani ja. Tak keď sme išli hore. Hlavne, že mám okuliare. To myšlo na blazure. Okuliare pod snutom a jeb! Erzetu, nasliepo. Poďte. Dobre, ideme? Rotiči prvý. Tak sa napojte. My sa napojíme, choďte. Čo je? Čemo hodil papuľu? Koľko to je dobrý zešup? Toto sa mi ľúbilo. To si dáme ešte raz. Akorát si dám väčšiu. Čevo jebnul. Čevo jebnul. Klasika. A nikto to nemá na kamere. Nie. Boha. Ty kokot! Čevo hodil papuľu do pôde. Hej, tam sú tie klopky hradné, to sú také hrabanky. No ja som tam potancoval trošku. A ja mne to aké si... Platilo toto? No to dobrý veci, že? To je paráda. Prepálil na plac, zašla úplne ťukla. Toto bolo dobré. Poďme natočať, nebude vyviať. Komu to? A bežte. Čo ti jebe? To sme tam aj zbytečne išli. Teda.
Zadná mi prepadáva, musím odlučiť. Dobre, co potrebuješ? Čo ja som No poďme. Len dolu, keď sme išli prvýkrát, tak som mu dal na doraz. A nebrzdela. Ja Sparta. neviem, my to tu nepoznáme, takže... Ani ja to nepoznám, ja toto idem prvýkrát. No, druhý. Prvý sa bojím ísť. To je až také? Ja sa bojím ísť aj posledný. No, toto je myslím kalnatý. Takže ono je to zase také. Tak to by som nedal. Jebe ti. Tak tu ty brzdy uvarím. Jebe. Kole som sa vybral. Koľko? Počkaj. Dlhé kurvy. Nikto! Ja som sa tam nemohol nastaviť na tých skalách do piče. Ale dobre, nie? Aha. No, ja som sa zastavil na tým, že som nevedel, že ako ďalej. Ale dobre, to... Koľko dá stena dobrá. Teraz bude super. Dole koreňová pasa, strmina, prepady. Ale v pohode, toto je asi najtechnickejší trail v Považsku. A vy ste tam akurát na najväčšom kokotnom mieste zastavili. Že dobre sme zastavili. Hádaj, kto tam zastavil prvý. Paťo, žiješ? Aha. Á, žiješ. Dobre, Paťo? Nešiel si to. Nešiel si? No. Ale nebude už aj nejaké video z toho? Však ja točím. Dobre, to čo aj minulé a nič. Točím. Nech ho vymažeš. Máte resty. Boha, táto koza keď skočí, tak to ide spod ryti. Ty jebe. Stoj! Tak do piče, ale mi že tam tu skoro vysypal. Vyšlo, ale mám ťa. To asi nie. No nič, v pondelek kúpim aj platničky. Zjebal! Dobre, nie? Ja som tam na tých koreňach, čo ma preklopil. Tiebe? Trošku rýchlosť. Dobre, idem. Dobre. Dobre, dá sa na kraj? Ja tu idem úplne. Počkaj, ja sa pozriem, že ako to tu vyzerá. Tak poď rovno. Nechávaš trošku prác. Pekne. Počkaj, to bude ešte záhu väčší ako doteraz? Asi hej. No keď ste ho zastavil. A dobre, poď. To není taká... Pozor, idem. Ty
pičo. Dobre, no. Tak ste chceli menej skokov, toto je zase brutál zjazd. Viem, no na tie oči na začiatok je to... Jako tak, toto by som nechcel ísť na tom blindure, takéto čo. Jasné. Aj nechoď aj tájto. Nie, asi nie. To je nejaká chicken line asi. A ja už mám aj stojani. No? Dobre to bolo toto, však to už koniec. Áno, No, len tu je taká technická pasáž. to poďme na tie výjazdy. Taká technická, doteraz to bolo čo, prechádzka Ale lesom? tam je to taký technický. Počkaj, toto akože ešte nebolo nič? Ale tu je taký prudký. Tak nič nedia. Počkaj, Doteraz to bola úplná rovina, malá rovinka, hej? Boli som od vrchu napríklad závku sa jak idiot. Koľko ale brzdy smrdia menej ako smrdeli hentam, sa mi zdá. Lebo ideš rušmíkom. Dobre, tak ideš? Len teraz neviem kadiaľ. Ty, dobrý záhub, pekné to je. A toto je dobrý zešup dolu asi. Ty píčo. No to sem a doľava. Doľava, no. Sem a doľava. Aha. No tak to chcem radšej viacej skokov. Hej, pôjdeme to predtým. Ale ako príprava na blinduro celkom fajn. Pekné, Môže byť. veľmi pekné. No poďte, kto idete. Kto to pozná, poďte. A to je... Čo teraz? No, ale nie by tomu zase, ďalšie. No niečo inom nejdem to si asi radšej počkajme. Ej, To presne hentu chceš. tak tajto poj rovno. To asi stlačíme, či? A tam to je také technické. No, by som to asi normálne zišiel. No, asi. Dobre, stlačím. Ale druhýkrát by som to zišiel. Dobre, ale druhýkrát už by som to zišiel. To bol pekne technický záhľad. To na to blinduro je ideál. Chlapče, tam si užiješ. A tam sú, hej, akože toto bolo technické, na enduro ale v podstate dve rezety, ale na lípo si nevedel, do čoho ideš. Čo ťa čaká na druhej? Ale akože za mňa úplne v pohode. Ja som čakal, že to bude horšie. A to na to, že máme trial bajky. A to sa nám zdalo, že tá žilina je... Ja som biehať on zase jazdí, ak niečo mali Áno, ten jeden raz. Presne, už idete, to máte jak banduro na oči. No, na oči. Kedy ideš? Už si dal aj tréning. Presne, už máš... Poj. A húľ! Doprava! Čaute. Ahojte. Na skoku sa nezastavuje. On ešte idú ďalší pár, tak ja chcel ísť. Poď.
Čo si som zežul? Dobre, len pridaj. Jak to vypnem? Tú penu proti tomu šumu. Aha. A je to lepšie. Áno. Ako 170 by som aj ja zobral tú sedlovečku, no. To idú sa bombiť teraz. A dojde prvý. Asi Kubo, však pozri na neho, idú bombiť. Však asi... Ja? Či ja? Tak ja idem. Dobre, chlapci. Počkaj! Čaute. Hej. Jebem ti! Trošku som vyletel, sorry. Ješ? Ja som si nezapol príľbu. Je furt padala príľba, kurva. On to mal v očoch v kuse. A však nemusíme sa nahliť. Áno, no tak poď. Hej, ja nemám okuliare. To bolo fajn.